Zdravím ťa, akurát som na ceste z pláže, z tejto nádhernej výletnej lode, výletnej plavby po Perskom zálive, kde sa celý týždeň plavíme po destináciách ako Dubaj a Katar. Dneska sme na jednom ostrove. Prečo ti nahrávam toto video? Takto som si zaspomínal, že aj ja rok dozadu som ešte nemal tú slobodu, ktorú mám dnes. Podarilo sa mi minulý rok získať finančnú slobodu pomocou nehnuteľností za krásnych 8 rokov. A môžem ti povedať, že sa to oplatilo, pretože každá cesta začína prvým krokom a nebola to cesta ľahká. Ale prišiel som na to, ako sa to dá robiť efektívne, ako sa to dá robiť rýchlo, hlavne bezpečne a tak, aby si reálne dosahol finančnú slobodu aj ty. No a to dnes svoje poznanie zdieľam vo svojom masterclass, ktoré je dostupné aj tebe. Takže poď, pozri si ho a zistíš, ako sa to reálne dá robiť pomocou nehnuteľností. Mne to prinieslo 12 investičných nehnuteľností, už 14 a finančnú slobodu. Ale nikdy by som to neurobil, ak by som nevedel ako. A dnes to zdieľam, takže choď, pozri si ten masterclass a daj mi spätnú väzbu. Čau.